Koľko hodín denne zvyknete spávať? No takých 8-10. Prečo tak veľa? Pretože som chorá a spím na tabletkách. A v ktorých hodinách je to? V akom rozmedzi časovo? No tak o, od tej 8. po 9. do rána do 8. Uh -huh. Do po 8. A cez deň si potom ešte zdriemnete? Nie, nie, už cez deň nie. Koľko hodín denne zvyknete spávať? Ja spávam väčšinou uh, v noci, takže 7, 6, ako vydá. A stačí vám to? Musí, keď zazvoní budík, tak musí. Aj cez deň si niekedy zdriemnete? Cez deň si nezdriemnem. Koľko hodín denne zvyknete spávať? Teraz veľmi málo, pretože chodím do roboty a ako sa striedame ako deti, tak a tak, ja neviem, tak 5. Vždycky stanem skore, keď idem pobieť do roboty, aby som mohla byť aj s deťmi a idem do školy s nimi, potom zase idem domov, zase si pospím a zase som s tým menším, aspoň chvíľku. Takže ako ten sa vždycky nájde, keď človek chce. Keby ste mali viac času, tak by ste si pospali aj viac? No tak určite, ale keď to nejde, tak človek si musí ten čas rozložiť, aby sa mohol aj invenovať, aj proste popripravovať všetko dopredu, keď bolo o nich postarané. Tak ten, keby bolo, tak určite. Určite vždycky. Ten čas sa vždycky ako nájde, ale keď to nejde, tak človek si to rozdelí, aby to bolo tak, proste ako má byť vždycky. Koľko hodín denne zvyknete spávať? Ja? Hm. Podľa toho, ako sa narobím. Tak priemerne. Tak keď sa narobíte... No tak. Priadne. V tých 5-6 hodín určite. A v ktorých hodinách spíte? No vo večerných väčšinou. No ale tak zhruba rozmedzie, povedzte. Od 19.00, Do tej 5.00 uh -huh. do rána. Uh -huh. A aj cez deň si niekedy zriemnete? No zakedy, hej, keď som unavený veľmi, tak aj cez deň. Koľko hodín denne spíte? Maximálne 6. Kvôli povinnostiam? Nie, kvôli starobe. Ja som na dôchodku, takže cez deň není toho pohybu, boh vie koľko. No a v noci, v noci je to človek si skôr oddychne ako, ako mladí, čo sú dneska veľmi zamestnaní. Sú preťažení až nemajú čas na seba. Takže, Takže vám to stačí? Stačí pravda, že... A v ktorých hodinách spíte? Od tej 11. do, do 3. do 4. A čo potom robíte, keď sa tak skoro zobudíte? Hm, rozmýšľam. Koľko hodín denne zvyknete spávať? <laughs> 4. Prečo? Málo. Čo ja viem, ja sa vyspím po 4 hodinách. Čiže musím chodiť neskôr spávať, aby som neskôr stál, no čo už. Takže nie je to kvôli nejakým povinnostiam, že by ste nemali čas? To nie, to nie. Proste ja mám taký organizmus, že mi sa 4 hodiny. A potom vám to nechýba po nejakom čase? Nedostihne vás to, že ste unavení? Obecne. No, vôbec nie. Akože mám problém, keď idem na, ráno na piatu, hej. To už takto pobeje, po potom som unavený, ale inak, inak, inak ani nie. Koľko hodín denne zvyknete spávať? 6. A v ktorých hodinách je to? Od takej desiatej do rána, do tej čtvrtej, do piatej. A stačí vám to? Či niekedy nestačí, smus? Nestačí, nestačí. Určite by som si pospala aj cez deň. Takže je to kvôli práci? Áno. A cez deň e, nikdy nemáte čas si zdriemnúť? Nestane sa vám? Stane sa mi občas, ale není to každý deň. Koľko hodín denne zvyknete spávať? Ja? 5. 5. To vždy? O, väčšinou? Teda? Väčšinou, väčšinou. A stačí vám to? Stačí. Lebo podnikáme, tak musí stačiť. A stane sa vám potom, že si aj po obede niekedy zdriemnete? Nie, není čas. Není čas. A od koľkej do koľkej zvyknete spávať? V ktorých hodinách? No, od jednej do, do šiestej, do 5, do 6. Koľko hodín denne spávate? No, podľa potreby. No, ale tak priemerne. Priemerne, no tak tých 7-8 hodín určite. Ja si rád pospím. A o chodíte spať? V takých neskorších hodinách? No, ani nie. Ja skôr chodím tak so sliepkami, okolo tej 9.30. A potom ste tak skôr hore. No, skôr som hore a keďže už som dôchodca, tak keď ma udre cez deň, tak nemám s tým problém. A potom nebdiete v noci? No to je dobrá otázka. Keď si dám kávu od poludňa, tak pekne zaspím, v noci sa zobudím a potom nemôžem spať. Koľko hodín deň nespíš zhruba? Tak 6 až 7. Musím skoro do školy stávať. Uh -huh. A stáva sa ti niekedy, že si aj dlho do noci hore? Uh, no občas, hej, že sa učím tak do takej 11. 10. Koľko hodín denne zvyknete spávať? Jo, 4, 5. Ja som už v takom pokročilom veku, že ja mne toho, ten spánok spávam len s tabletkami samozrejme, zaspávam. No a 4, 5 hodín, keď spím v kuse, tak to som rada. Takže sa vám nedá toľko spať? Nie, už 20 rokov tak spávam. Tak slabo, no. Ale tak nechýba mi to. A to o, spíte skôr o, tak o, večera alebo nad ránom? Že? Keď si dám tabletku, to ja už mám tak, že pozerám seriál do pol desiatej, tedy končí, no a potom pol hodinu predtým si dám tabletku, to už keď končí, tak zaspávam, no a zobudím sa tak okolo, čo ja viem, tretej. A to už do rána je len také, že myslím si, že som spala hodinu a to je 5-10 minút a od 5. už zase pustím si televízor, pozerám, čo je ten deň nové na panoráme, to je také prvé, potom správy z večera a tak ďalej a tak ďalej.